Názov piesní Počty dievča, už som sa vydala, mladý zať, od Janečky. Kým si detská ľudová hudba ešte pobaví svoje hudobné nástroje, tak len poviem kratučký popis o tom hudobnom materiáli. Piesne hrávali počas svadby v Uhrovskej doline, konkrétne v obci Kšína, členovia cigánskej hudby Žigmundovcov a Racovcov, pochádzajúci z obcí Radiša a Uhrovec. Svadobní hostia sa pri stole prekárali a piesne sú známe v okolí aj pod názvom Maradiky. Takže dúfam, že ste tú svadobnú atmosféru vnímali a že teda ste to zazdielali a už teda máme pripravené pódium pre ďalšiu ľudovú hudbu a je ňou Malá Lubená z Polusia. Detská ľudová hudba Malá Lubená sa začala formovať v roku 2016, keď sa nacvičoval vianočný program folklórnej skupiny Lubená v spolupráci s detským folklórnym súborom Malá Lubená.